Primátor mesta Košice a zástupcovia východoslovenskej distribučnej podpísali memorandum o porozumení a vzájomnej spolupráci. Spoločnosť preinvestuje do roku 2020 v meste 7 miliónov eur. Nejde pritom o zákonnú povinnosť, ale práve o výsledok vzájomnej spolupráce medzi mestom a VSD. Ide o potvrdenie výbornej dlhoročnej spolupráce, ktorá sa do bežného života premietne v investíciách, ktoré bude robiť spoločnosť aj nad rámec toho, čo zo zákona musí. Samozrejme, že Košice sú pre nás strašne dôležitým mestom, lebo je to centrum našho podnikania, centrum našich aktivít, je to najväčšie mesto v regióne, ktoré hospodarujeme, takže z tohto pohľadu to má veľmi vysokú prioritu a dôležitosť. Peniaze použije spoločnosť na podporu konkrétnych projektov osožných pre obyvateľov Košíc. Financie pôjdu najmä na skvalitnenie elektroenergetickej infraštruktúry, jej rekonštrukcie, kabelizácie a zmeny časti vzdušného vedenia na podzemný variant. Podporujeme predovšetkým rozvojové aktivity mesta, napríklad napojenia futbalovej arény a podobné aktivity a samozrejme taktiež zlepšujeme kvalitu existujúcej infraštruktúry, estetizácia, kabelizácia, zvyšovanie bezpečnosti a samozrejme aj priestor, v ktorom sa ľudia a obyvatelia a návštevníci tohto mesta pohybujú. VSD len v súvislosti s memorandom zrealizuje elektroenergetické projekty pre takmer 40 ulíc a častí mesta. Mnohokrát sa občania Košíc sťažujú, že po investíciách to územie nie je také, ako by očakávali a práve tu je ten nový prvok, že okrem samotných investícií do rozširovania siete, do dostupnosti a kapacity siete sa bude dbať aj na to, aby to prostredie bolo po tých investíciách ešte krajšie ako predtým. Spoločnosť VSD uzavrela podobné memoranda v 15 významných mestách východného Slovenska a aktuálne rokuje v ďalších 6. Tým, že máme niekoľko viac takýchto aktivít v celom našom priestore, podpisujeme a uzatvárame takéto partnerské dohody s rôznymi mestami, kde rešpektujeme na špecifické problémy a záujmy jednotlivých miest. V Košiciach sú to predovšetkým rozvojové aktivity a tam koncentrujeme svoju pozornosť. Memorandum bolo schválené poslancami na ostatnom rokovaní mestského zastupiteľstva.